ako je to u vás doma s varením? Varíte alebo stravu objednávate? Nie, už som hovoril, že ja chodievam do Sosky pre obedy. Raňajky nepotrebujem, desiatu nepotrebujem, olovrand večeru nepotrebujem. Takže mne stačí raz za 3 dni ten obed. A čo také najradšej jedávate? Musí to byť mäso, alebo niekedy aj bez mäsa tie obed dobrý? Musí byť mäso, a keď sú knedle, tak tiež s mäsom. No proste všetko s mäsom. A aký je váš vzťah? Ja neviem, povedzme, niektorí ľudia si objednávajú pizzu z pizzerie alebo rýchle občerstvenie. A tak z pizzerie veľmi pizzu ja neobľúbujem. To pre mňa by nemuselo existovať, to je tak pre mladých. Takže pizza vôbec, hamburgery a takéto hranolčeky? Americký spôsob života, nie. A ste navštívili niekedy reštauráciu, boli ste? Ale samozrejme. A ste si objednali nejaké drahšie menu, alebo to zvyčajne býva denné menu, alebo keď už ide človek do reštaurácie, tak si povie, že idem na poriadny obed? Áno, na poriadny obed. Tedy už človek nepozerá do peňaženky, teda pozerá, ale nepozerá na cenu. Ale dopraje si, že? Dopraje si. Pri akých príležitostiach možno najčastejšie navštevujete reštaurácie? No tak keď ideme niekde na zájazd celodenný, alebo tak samozrejme. A aké jedla tam si tam objednávate najčastejšie? Aké ceny možno sa pohybujú? No, ceny sú dosť vysoké. Tam sa pohybuje od 7,58 až do 12-15 eur. No a takéto vaše obľúbené jedlo, čo si teda dáte v reštaurácii, čo to býva najčastejšie? Tak bude to fazulová polievka napríklad, a čo ja viem, čo som na vojne nemal rád, to sú držky. Buď na paprike, alebo perkelt. A zmenil sa vám nejaký postoj k tým držkám? Máte ich už rád? No, zmenil sa môj pohľad na držky, pretože vtedy sme to za korunu vozili vo fúrikoch a teraz to je drahé. Mm-hmm. Takže máte pocit, že človek si to ani nemôže tak často dovoliť, ako by chcel? No, nemôže si tak často dovoliť. Mm-hmm. A ako je to u vás s varením? Kto varí? Ako často sa varí? A čo obľubujete? Mm-hmm, tak varíme, no teraz tak častejšie. A, no, klasická slovenská kuchyňa. Polievka musí byť skoro každý deň pre malú. No a mikrofón sa aj páči, že? Povedz mi niečo, ako sa voláš? A navštívujete aj reštauračné zariadenia, alebo využívate tie donáškové služby, povedzme pizza, fast foody, ako je to u vás? Aj reštaurácie, skôr tie reštaurácie. A keď už aj tak je donáška doma, ale už sme dávno nemali. Väčšinou iba teraz varíme, alebo keď tak sa ideme niekam nájsť. No a keď už človek ide do tej reštaurácie, asi to zvykne byť zväčša pri tých príležitostiach, že vtedy možno ani nehladí tak do peňaženky a vybere si to, čo tam vidí a na čo má chuť, a je to aj drahšie. Je to aj váš príklad? Prípad? Áno. Áno. A keď robíte nejaké oslavy, alebo čo, máte to doma všetko na starosti, alebo radšej poviete, že no, zaplatím si to v tej reštaurácii a je to bez práce, bez špinavých riadov? Skôr asi tú reštauráciu, lebo nie, moje kuchárske akože nie sú také zručnosti na také úrovni, aby som až tak... A keď bude mala staršie, budete ju zapájať do domácich prác alebo do varenia? Pravda, veď už teraz vysávame spolu, len nám to nejde veľmi. Umývame, všetko robíme. Ale baví ju to a skúša. Áno, robí to neporiadok hlavne, aby mala mamina čo potom upratovať. A vy a varenie, ako často varíte doma a čo obľúbujete, že aké špeciality? No, lebo niekto doma navarí, že povedzme na 3 dní, aby bol pokoj, niekto zase potrebuje každý deň mať to čerstvé jedlo, niekto ide do reštaurácie, nechá si doviesť. No ja som asi taký typ, že ojha, som hladná, čo si kúpim? Takže varenie asi nie je vaše hobby? Nie, to musí byť 5 minútovka, inak nehrozí. Minútky také, že rýchlo? Áno. A čo váš vzťah fast foodom? Vôbec nie. Nie. A prečo neobľúbujete fast foody? Neľúbim vyprážané masné a hamburgery a také húrkové a slaníkové, také veci, to nie je to u mňa. Takže zdravý životný štýl preferujete? No, áno. A reštaurácie navštívujete často alebo pri príležitostiach? Nie, pri príležitostiach. Čiže asi tiež také tie rodinné posedenia, nejaké obedy s priateľmi? No, na terase a tak, keď sa dá trošku také grilovačky skorej. Trošku, keď tak, tak grilovačky. Čo sa týka stravovania v práci, stíhate alebo nemáte na to čas ísť na obed? Stravujem sa v práci vôbec. Nie. Ja prídem po práci o 7 domov a večeriam doma. Takže nemáte nič v práci také na zajedenie, na energiu? Nie.
Myslíte si, že je to správne, že človek by mal asi niečo si zahryznúť, alebo ste už tak naučená na ten systém? No, zahraničie nám to moc neponúka. Tam si odrobíte 7 hodín a keď máte vo vrecku čokoládku po ceste po chodbe, tak si vzedzte, keď nie, tak nie. No, sezónne hotelové práce, pokiaľ nebývate v hoteloch, nemáte ubytovanie, tak vôbec sa o vás nestará. Varíte vy? Nie, varenie som spravím aj na 3 dní, len ak sa najedia. Takže varíte tak, že nevaríte každý deň? Tak obyčajne jedla slovenské a čo iné. A čo vám najviac chutí doma? Čo príde, no čo mi príde, na kúr to spravím, či sladké, alebo slané a čo. Len ak sa človek nají. A chodíte aj do reštaurácie, alebo varíte doma? Do reštaurácie, škoda peňazí tam dať. Takže pože, tak si dám reku, tak čo by nie, zadarmo, ani pes nebreše, nie? Ale toto, takže keď vás niekto pozve, tak by ste išli na obed. Pravda, že čo budem reku, zbytočne peniaze svoje míňať. Či rád varíte? No, celkom rád varím, zatiaľ si ešte neotrávil, takže hádam, sa to dá aj zjesť. A ako často sa u vás doma varí? Lebo niektorí navaria na viac dní, niekto varí predsa len každý deň. Viete čo, na viac dní variam, pretože časovo tu nestíhame. Je to aj časovo, aj finančne, aj zase človek, aby strávil pri varení, dajme tomu každý deň, každý po obede, tak je to také, nie je to dobré, ja si myslím. Čo sa u vás najčastejšie varí? Musí tam byť to mäso, alebo niekedy sú aj obedy bezmäsité, sladké? Čo, no sladké veľmi nie, ale mäso tam zrovna nemusí byť, ale tak v nedeľu sa snažíme to mäso, na cesty, že v nejakú cestovinu, ale také niečo rýchle. Už ste niekedy využili aj službu donášku domov, nejaké jedlo? To ešte nie, ale sem tam nejaké tie pizzerie, alebo čo toto, hej, tak, ale také klasické, ako myslíte, že váru, že menu obedu, alebo čo, tak také nie ešte. Chodíte napríklad do reštaurácie, alebo sa stravujete aj v iných zariadeniach mimo domova? No sem tam, ale len tak, keď sme niekde preč, akože nie, že v rámci obedového, že odbehnem sa najesť, keď sme niekde preč, odcestovaní, alebo to, takže aby sme nemuseli doma variť, alebo tak vtedy využívať reštaurácie nejaké. A čo sa týka nejakých oslav, napríklad keď sú väčšie oslavy, idete do reštaurácie alebo všetko to doma pripravíte? Viete čo, no ja osobne väčšinou doma, ale keď ma niekto pozve, tak sa nechám pozvať. Samozrejme, ešte sa chcem sa spýtať teda, že či si tej reštaurácii menu drahšie kupujete, alebo sú to vyslovene len také tie denné menu? To je podľa toho, že ako kedy, no keď raz za čas chodívame, tak potom už také niečo lepšie. A tak niekedy je dobre pani aj držková, niekedy je nejaký vypražený rezeň, alebo niečo také lepšie, rýsira tak. Čo práca a jedenie? Niektorí nestíhajú ani na obed. Ako to máte vy v práci? Stíhate si odbehnúť na ten poriadny obed, alebo to nejak inak riešite? Viete čo, no ja mám skrátenú pracovnú dobu, takže ja s tým nemám problém. No a nie tak niekedy, no keď sa nakopí tá robota, tak jasné, ale nie je to sústavné. Väčšina je, že stíham ten obed bez problémov.